Čaute, tu je Dejka a toto je naša historicky nová verzia Minecraftovských videí. Uvádzam vás bude moja sestranica. Čaute, takže teraz si ukážeme, ako sa dá postaviť auto, ktoré normálne funguje. Takže najprv si dáme piesok, vedľa neho postavíme pohonnú kolajnicu, na to dáme piesok, ako normálnu kolajnicu, piesok, normálnu kolajnicu, piesok, normálnu kolajnicu, piesok a normálnu kolajnicu. Na každú kolajnicu dáme vozík, vedľa pohonnej kolajnice dáme páčku. Nad prvým vozíkom ten piesok zničíme, zatiahneme za páčku a nastúpime do vozíka a sme v aute. Čaute. Čaute. Čaute.